Rodinný dom sa nachádza v príjemnej lokalite malebnej obce Kopernica vo vzdialenosti len 6 km od historického banského mesta Kremnica v okrese Žiar nad Hronom. Obec Kopernica leží v krásnom lesnom prostredí Kremnických vrchov v úzkej dlhej doline Kopernického potoka. Rodinný dom je situovaný na slnečnom rovinatom pozemku a je predurčený tak ako na celoročné bývanie, tak aj na celoročné rekreačné využitie. Je postavený z kameňa, čiastočne podpivničený a strecha je pokrytá eternitom. V interiéri sa nachádza vstupná chodba, komora, kuchyňa, obývacia miestnosť s kachuľovou pecou, spáleň a kúpeľňa so sprchovacím kútom a WC. Dom je napojený na verejný vodovod a má aj vlastnú studňu s úžitkovou vodou. V obci je obecný úrad, materská škola, potraviny a pohostinstvo. V blízkosti sa nachádzajú lyžiarske strediská Skalka a Krahule, termálne kúpalisko Katarína v Kremnici alebo akvapark v Turčianskych Tepliciach. Sú tu vytvorené aj ideálne podmienky pre priaznivcov pešej turistiky, horskej cykloturistiky, poľovníctva a hubárčenia.